Dobrý deň, dneska si zasa zahráme Brawl Stars. Dneska, už som dal 25 500 trofej, takže som rád. A dneska si zahráme jedno ranked. Som teraz na Golde 2, ale bol som už na Diamonde 2. A tu je teraz vlastne prvý. Idem sa pozrieť. Rusia. OK. Dobre. A ešte si claimnem tieto kone. A ešte si claimnem potom aj free shop. Hej. A dneska budú, dúfam, tiež 2 videá ako minulé. Ale claimnem si ten free shop a dúfam, že tam bude jackpot. Viem, tam sú powerpointy, ale ja mám teraz Brawl Pass. Takže by som mal mať 2 tieto. Sú to aj spring sale, ale nevadí, to je jedno. To dáme si teraz tieto powerpointy a 100 rokov to zase bude trvať. A teraz no, nie je to zlé, ale OK, no už sa claimní. OK, dobre. Dobre, mám už hádam všetko free claimnuté. Tu hádam tiež, ale neviem, či na konci náhodou. Asi nie. A fakt? Niečo tu je? Ale tu si za tých 14 dní dám. A teraz si ideme konečne zahrať. Tento ranked. Super! Game Grab. Paráda. Takže to mám zaradiť do znamenú Game Grab, alebo nie? Ja neviem. Dáme si Chestera. To je jasné, nie? To si vždycky dá. Ja som si túto sezónu v rankedoch asi som si stále dal proste Chestera. A ty pekto nepikne, že? Dobre, pikol to. Škoda. Už som sa tešil. Ale zase nie je to najhoršia mapa, aj keď tie kolejnice tam. Aj keď napríklad na Game Hasty tá mapa, tá pit stop, ty kokos, to je hrozná mapa podľa mňa. No melódy. A asi mi je koled ešte, OK. Dobre, tak OK, tak tá podostávala dobrý damage od toho vlaku. A Chroma chce zabiť z nejakého dôvodu. Prečo? Práve mňa? Neviem, dôvod. Choď preč, žel príď, ty si sprostý strašne. Ale ťažko sa odtiaľ dostala, no. To ste nevideli, a tých 6 gemov sa tam dostalo nejako náhodne od iných. Tak. Ten stan som si mohol využiť napríklad na niekoho iného, ale dobre. Nevadí. A inak toho krova bol dobrý. Prečo sa ho zabíjam toho krova? Ja mám jediný 3 gamey, mi chceš povedať z nás. Super. To tu ako jediný hráme, hej? No tak teraz nie, no. Už som skapal, keď som si dal ten heal. Nemám rád Game Grab, neviem ho hrať ani. Tento... Keď mi povieš, že máme hrať tento game... Yes! To sa vydarilo zatiaľ. Dáme tu spraviť a ešte sa to budeme pokúšať odbraniť. Nejdeme rašovať samozrejme. Nebudeme zlý randomák. OK. Tak dám tu ešte takto ultinu. A ešte zabijem toto a máme to. Zvládli sme to. Neviem ako. Ale dali sme to. A prečo som... Dobre, chápem. Dobre, nesťažujem sa. Skoro sme na Gold 3. Dobre, nevadí. Ale dali sme to, čo som ja nečakal. Že dám Game Graby. Ale dal som to.